farma sa nám začína zamotávať, vznikajú tam nejaké také romantické drámy a všelijaké intrigy. Farmárom sa pripísalo na konto 10 000 a najprv vôbec netušili prečo, tak Lena sa samozrejme nezabudla vyjadriť, že to bude asi kvôli môjmu výkonu, ktorý som podala večer. Všetci ostali ticho, nereagovali na to, proste Lena, už buď ticho. Všetci vieme, že si spala s Matúšom, nemusíš sa tváriť, že si to nepamätáš, okej, vyspali ste sa spolu, neriešme to už. Nie je to potrebné rozprávať dookola a dookola a dookola, všetci to už vieme. 10 000 eur sa im pripísalo preto, lebo Adam, Min, Stanka, farmári z Maringotky prichádzajú na farmu, vzdali sa svojej odmeny, vlastne tých 10 000, ktoré si mali rozdeliť medzi seba, a povedali, že idú hrať. Nevravím, že niekto tam bol ako extra nadšený z toho, že tam prišli, ale Karolina, tá sa vyslovene vyjadrila, že čo tu robia títo influenceri z farmy? Kamoška, ty si reálne presne v ich pozícii, v ktorej oni boli pred rokmi. Proste ty reálne robíš presne to isté, čo oni robili predtým. Ako ich môžeš vlastne ponížiť za to, že prišli influenceri? Akože sarkasticky povedané, úplne uštipačne. Ty si teraz na farme, ty si teraz na ich pozícii. Karolina sa tam ešte viackrát vyjadrila a začínam si o nej myslieť, že je toxická. Všimla som si už v prvej časti, keď sa vyjadrila, že ja si nerozumiem so ženami, lebo ženy sú proste strašne zákerné a ohovárajú. Presne také ženy, čo toto tvrdia, tak sú prvé tie, čo robia intrigy. Proste, ako ty môžeš povedať, že si nerozumieš s celým pohlavím? Čo to je proste, že ja si nerozumiem so ženami? Reálne, ty si nerozumieš s väčšou polovicou sveta? To čo to je? Lena tá úplne nebola nadšená z toho, že tam prichádza Karin, lebo vraj, že v skutočnom živote mimo farmy majú medzi sebou nejaký beef alebo mali. Nedozvedela som sa aký, skúsim to vypátrať, ale boli také voči sebe, že veľmi si ani nevšímali, že jedna s druhou tam sú. Čo je podľa mňa dosť dobrá stratégia, lebo ak sa nemajú radi, tak na čo tam zbytočne víriť vody, na čo sa zbytočne vítať fiktívne, proste... Ideme sa ignorovať, okej, dúfam, to tak aj ostane. Dosť negatívne tam zareagoval aj Matúš na ich príchod a bol taký, že si tam pilil drevo a proste Min potom za ním prišiel na silu, že toto je Karin, treba podať ruku, ruku treba podať, proste... Dobre, možno som na ňo zasadnutá, lebo mi vyslovene vadí. Ale proste ja neprídem za niekým sa vnúcovať, že ahoj, poď sa so mnou zoznámiť, ahoj, poď ma privítať. Proste keď ma niekto nechce privítať, tak nech ma nevíta. A nie, že on tam na silu príde a... No, za mňou kebyže príde a som na Matúšovom mieste, tak ja ho doslova pošlem niekde preč. Ale zase na druhej strane potom sa možno Matúš ukludnil, alebo neviem, proste možno zmenil názor a zašiel s Minom nejakú konverzáciu o jedle a že jeho kamarátka má nejakú azijskú reštauráciu a tak a proste celkom, že sa rozprávali. Takže neviem, možno, že to bola len taká prvotná reakcia. A mňa to celkom prekvapuje, že toľko ľudí si tam s tým Minom rozumie, že doslova sa bavia. Ja tomu nerozumiem, pretože pre mňa to je... Ja ak by som z celého sveta a zo všetkých ľudí, ktorých ja poznám, mala zostaviť, že kto mi najviac vadí, tak Min je na prvom mieste. Hneď ten prvý deň mal takú menšiu slovnú prestrelku aj s tým... Bože, jak sa volá? Tofu. Ako sa volá on? Nie Tofu, no ten s tou bradou. Normálne som si to musela aj znájsť, proste Hoku. Okej, Hoku. Bože, Tofu, budem ho volať Tofu od dneska. No takže mal tam nejakú takú menšiu slovnú prestrelku s Hokuom. A to kvôli tomu, že sa nejako vulgárne vyjadroval pri stole, čo ja si veľmi nepotrpím na tieto bontóny a takéto, že daj si čapicu dole pri stole a rozprávaj slušne. Ale zase na druhej strane vadilo mi to, ako na to reagoval. Že a ja si budem rozprávať, ako chcem. A proste to jeho vystupovanie. A ty mi tu rozkazuješ? Strašne mi, extrémnym spôsobom mi vadí. Fakt, ja si nemôžem pomôcť. Stop! Malá vsúka. Nezabudni ma sledovať na Instagrame, prosím. A ak by si chcel, môžeš si kúpiť aj môj merch. Máme čierne, biele, pánske, dámske. Za chvíľu bude pokračovať video, neboj sa. Najviac zmetená som ale z toho ich trojholníka, alebo štvorholníka dokonca, Matúš, Ela, Lena, Klára. Ela chcela Matúša, ale do toho prišla Klára. A Matúš začal obchytkávať Kláru.
Elu úplne vyšachovalo z hry. Potom prišla do toho Lena a vyspala sa s Matúšom. Na čo mu Klára odpustila, pretože Matúš jej povedal, že ja som to nechcel a vlastne ja som hlupák, že som to spravil, ale v dokrutke sa vyjadril, že to už má nacvičené, že už mal nejaké tie frajerky predtým, takže vie, čo má povedať. A medzi to prišla Lena, rozhádala Elu a Kláru. Toto je na telenovelu. Klára ostala zmetená, že vlastne prečo je Ela na ňu nahnevaná, a na druhý deň, keď Ela už bola rozhádaná s Klárou, tak Lena prišla zase ku Kláre a začali ohovárať Elu, na čo ju konfrontovali, a nakoniec z toho vzýšla Ela ako tá najviac falošná. Už hobloval s Lenou, takže asi je to blbé priznať si možno aj samej pred sebou, že ona ho tam chcela ako prvá. A on, keďže nemá problém položiť ktorúkoľvek, tak asi je troška hlúpe, že vlastne on ju vôbec nezakopol. Tvrdí, že ho berie ako brata, ktorého nikdy nemala, ale viete čo? Ja som toto už mnohokrát počula. Ja ťa berem ako sestru, ja ťa berem ako brata a nakoniec sa spolu hompľovali. To ja mám zo skutočného života, takéto, také incestné parodie. Ja sa ale pýtam jedno. Čo tie ženy na ňom vidia? Čo na ňom vidia? Naozaj, napíšte mi dole do komentárov, ak vám je Matúš nejako sympatický, nejako príťažlivý, pretože pre mňa nie vôbec, že na mňa pôsobí ako mužská šlapka. Mužská cundra, cundrička, malička. Proste položí, čo mu príde, úplne je to celé nechutné, hnusí sa mi ako človek, nepáči sa mi ani fyzicky, ani povahou, proste celý je taký masný, nechutný. Ja sa ospravedlňujem. Mne strašne pripomína nejakého ježka, alebo dačo také proste ježko, ktorý spadol do vazelíny. Každopádne, Janko ako farmár týždňa, ten si podľa mňa užil svoje, pretože každý za ním chodil a každý sa ho snažil nejako ovplyvniť. Lena sa osnažila presvedčiť o tom, aby neskončila v chlieve. Nakoniec aj tá chlieve skončila, pretože za ním prišli ďalšie 4 ľudia, ktorí sa osnažili nejako zmanipulovať a proste celé to je okolo neho také, že každý s ním sa snaží takto hýbať ako so šachovou figurkou a ja len dúfam, že im vytrie zrak. Že tak, ako ho majú za hlupáka, pretože oni hovoria, že ich slniečko, aký je zlatý, ale popri tom za chrbtom ho berú ako ten najslabší článok. Berú ho ako hlupáka, s ktorým môžu takto hýbať. Lena aj napriek tomu, že nakoniec skončila v chlieve, tak večer prišla za ním a lahla si k nemu do farmárskej tej miestnosti. A samozrejme, vyspala sa nakoniec s Mekom a nemusela spať v chlieve. Na čo išla vlastne na farmu, keď nechce spať v nejakom takomto, povedzme, nehostinnom prostredí? Kamoška prihlásila si sa do farmy. Avšak Lena nebola akože jediná rozladená z toho, že má spať v chlieve. Potom tam bola Karolina, ktorá za to mrnčala a ja neviem, ľudia. Proste idete na tú farmu, tak musíte rátať s tým a musíte prijať takéto výzvy. Ja neviem si ani predstaviť, že by som mrnčala za to, že ja musím spať v chlieve. Okej, musím spať v chlieve, budem tam spať. Čo mi pomôže to, že ja tam budem mrnčať okolo toho? Proste si tam lahni do toho chlieva a lež tam. A rob si svoje. Toto meno bude asi často skloňované a myslím si, že jej možno tak troška aj o to ide, lebo nemyslím si, že tam zrovna prišla akože priamo vyhrať tie peniaze. Skôr jej imponuje to, že tam nahrabe nejakých followerov. Tuším, ak ešte nemá ovko, že si ho potom založí a proste, že sa nejako takto bude chcieť zviesť po tej vlne. Myslím si, že jej to možno pôjde, lebo okolo nej je veľa intrík, je taká dráma okolo nej a toto ľudia milujú. To, že si na farmu zobrala chlpaté papučky a potom sa zdrbala dole schodami, tak to nejako potom ako využila v prospech toho, že 2 dni ležala v kuse. Hoci sa stala slúžkou a mala variť a mala byť nejaká produktívna k tomu, aby ľudia dostali najesť, aby bolo postarané o zvieratá, tak tako je to úplne nešlo. A nešlo je to z toho dôvodu, lebo vlastne ani takmer nevstala z postele. Neviem, koľko hodín ju museli presviečať, aby sa vôbec zodvihla a začala niečo robiť. Mne to pripomína niečo také, ako keď dlho niekto šlape na piku, akože fakt, že si ide a futruje si hlavu a potom je zrazu čistý, tak je strašne unavený a chce sa mu spať. A spáľa, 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 dospáva všetky tie prebdené noci. Ja nevravím, že to je jej prípad, ale strašne mi toto pripomína. Títo účastníci sú podľa mňa takí veľmi upodozrievaví a sami sú hráči a preto vždycky toho druhého upodozrievajú, že on tam hrá nejakú hru. No tak za prvé, si v reality show, ktorá proste má byť nejaká hra. Takže prečo je niekto nahnevaný, keď zistí, že hrá nejakú hru? Však o to tam ide. Za druhé, upodozrievať Janka,
Podľa mňa Janko, ten chce iba každému vyhovieť. Janko, ak by som to tak povedala, že nie, že nevie, kde je sever, ale proste Janko si tam žije, Janko si tam prežíva. Janko nehrá žiadnu hru. Janko nie je žiadny hráč. Janko nehrá žiadne šachy. To vy sa tam hráte medzi sebou. A tieto hry my budeme sledovať aj v ďalších častiach. Takže ak ťa to bavilo, nechaj mi follow. A ak chceš podporiť moju tvorbu, tak budem veľmi rada, ak si kúpiš môj merch. Máme pánske, dámske trička, čierne, biele. Od SK po 3XL. A môžeš si ho objednať dole. V popise ti nechám link.